Ahoj, ja vás dnes zdravím pri sledovaní seriálu Farmárska návšteva. Tentokrát navštívim kabínu traktora Deutzwag 9340 TTV, ktorý je agregovaný s kultivátorom Heva. Budeme pracovať naozaj na krásnej parcele pod krásnymi zasneženými Tatrami. S Matejom si niečo povieme z kabíny, ako je spokojný s traktorom, ako je spokojný s kultivátorom, čo sa vlastne bude na tejto parcele siať. A následne na konci videa si prejdeme kultivátor zvonku. Matej mi vlastne poukazuje všetky sekcie úplne od začiatku, od trojbodového závesu až po koniec, po nosné ramena, takže teším sa na túto farmárskú návštevu a taktiež dúfam, že aj toto video sa vám bude páčiť. Celkovo, ak vás takéto videá zaujímajú, ak sa vám môj kanál páči, budem veľmi rád, ak zanecháte odber, komentár alebo like. Majte sa pekne. Čaute. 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 Dnes vás zdravíme s Matejom z Potatier, z krásnych Potatier, kde ešte vidno teraz krásne zasnežené Tatry, ale v podniku, kde vlastne Matej robí, tak už sa začala pomaličky nejaká príprava pôdy. Aktuálne pracujeme s traktorom Deutzwag Agatron, kde Matej presne 9340. To je TTVčko, áno, TTVčko, hej. Automatická prevodovka. A máme za sebou agregovaný kultivátor o zábere 7,5 metra od výrobcu Heva. Heva. To je vlastne, máte presne Heva. Heva Teradan. Teradan. 7,5 metrov. S tým Teradanom máte vlastne tak rozrábate pôdu pred sejbou, hej, na jar. Na jar aj na jeseň, pred obilninami, pred kukuricou, pred repku v jeseni, hej, aj pred pšenicou, celkovo komplexná príprava, hej. Paráda. Pozerám, Matej, že máš teraz na tom teradane aj nejaké nadrže, to asi na prihnojovanie, hej, že? To je nadržená Azoter, hej, to aj firma z Azoteru, oni to namontovali. My sme urobili si už len potom, ako držiak na to poriadne, lebo oni trošku slabšie nám spravili. A využívame to pod kukuricu, ten Azoter, aj pod repku. Využíva sa to hlavne pod obilniny, nedávame, aha, ale hlavne dávame pod, hlavne pod kukuricu to bolo riešené a potom už aj riaditeľovi sa to pozdávalo, tak aj pod repku sme dávali už minulý rok. Hej, paráda. Je to akože vidíš, aj tam sú tie, však to potom... To potom zvonku si pozrieme, hej. Tam sú aj tie trysky, všetko mám ako pripravené, že už len naliať a ísť, hej. Matej mi poukazuje potom zvonku. Dáme na koniec videa, vlastne si prejdeme zvonku ten teradan. Matej, a vlastne s tým TTVčkom už sme mali jedno video raz, už trošku skôr. Áno. Matej, vlastne ten Deutzwag, už máš vlastne koľko sezónu teraz? Teraz 7. sezónu začína. O, tak paráda, už dosť. Je to 2017 som ho dostal. No 6. sezóna končí, 7. začne od júna, hej. Uh-huh. V júni, 16. júna som ho dostal. 2017. No a spokojné zatiaľ aj s tým tak ako, traktorom? Tak, hej, sruba celkovo. Hej, nerobí sa s tým veľa roboty, lebo na jar iba robíme s ním na jeseň a na silažnej jame mám 3 stroje za ňo. Aha. Mám ten kultivátor, potom mám horšte ráno 4 MT-čko a utlačacie válce na silažnej jame. Utlačam kukuricu väčšinou na... Utlačame, hej. Aha. Robíme akože sená, že dávame do vákov. Super. Kuricu na jame tlačím, tie 3 roboty, no. Cez leto robím zase s iným traktorom, keď nie sú roboty na tento, že asi mám ešte... Ja hovorím, že striekaš, nie, ale s tým menším, hej, že... Teraz už s Fendom strieku, s Fenda som, ono, mal prideleného od minulého roka, takže s Fendom postriekujem. To je ten starší Fend ešte? Hej, 820, hej. Matej, a keď sme ešte nespomínali ten traktor 9340, áno, tu vlastne vychádza koľko koní? Nejakých 336 koní, oni tam ako v papieru udávajú.
Tak 340 koní to má, hej, zhruba, no. O, pekne. Takže aj celkovo kultivátor je riešený za ten traktor, sme to vyberali vtedy tak, že by aj dostatočnú rezervu mal, aj rýchlosť, aby bola nejaká taká, hej. Takže tých 7,5 metra na naše podmienky. No, paráda. Takže... Ale s ním sa máte, s tým teradanom vlastne vždy len rozrába pôda, akože po nejakej orbe, hej. Hej, príprava, to je iba čisto na prípravu pôdy. Čisto iba, napríklad teraz tu som robil to, hej, po kukurici s horším teránom bez válca v jeseni. A teraz ako príprava, hej, kolega pri hnoju s rozmetadlom. A ja zapravujem akože hnojivo a príprava pôdy a zajtra príde už ďalší kolega siať. A vy vlastne máte teraz aj nový Deutsch Fahr, hej, že menší. Áno, 250, sedmičková rada. A tiež veľmi pekný traktor. Áno. Koľko má? Kolega ho má, už bude mať teraz, už rok a pol ho má. A on teraz seje, hej? On seje, hej, hej. Máme takú staršiu sejačku, Horsch Pronto 4 DC-čko. No, pamätám, to ešte z ňu sial ten fent, takže... Hej, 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 aj ten pán, ako on, on ten pán robí ešte, on teraz robí už nakladáčom. On s ňou akože s tou sejačkou, on ju dostal tú sejačku, ale potom sa vymenili, vymenila sa situácia, no tak. No, to super. Máte, ja tak celkovo na túto sezónu, teraz ste ešte vlastne začali len siať, hej? Hej, tretí deň teraz sme. A idú sa siať nejaké jačmene, alebo? Jačmen teraz, prvý jačmen sejeme, potom ideme neskôr, až pestrec sa bude siať a kukurica nasývaš aj na CCM-ku. A to je vlastne potom všetko už, hej? Hej, jarné práce celkovo už, také trávy, neviem, či budú chcieť dačo, ale asi už teraz máme dosť tráv zasiatých aj všetkého. Super. Hej, takže... A potom na jeseň vlastne bola zasiatá už nejaká repka, hej, pšenica? Hej, repky už, hej, už prídu iné sú repky, pšenice, pozimný jačmen je zasiatý. Takže viac plodín sa sialo na jeseň kvôli tým akože ekoschémam a svahovitosti, čo sú, tak kvôli tomu sa viac zo zimne sialo, aby bola pokrývnosť zachovaná, požadovaná, hej, lebo máme väčšinu svahovité pozemky. Takže, ale tu hore, tak teraz na tej parcele, kde sme teraz, tak akože naozaj to sú pekné parcele, pekné výhľady na Tatry, vidno Poprad. Tu je najlepší, ako najväčší kopec na Chotári, čo je. A tu je, keď by sme boli tam vyššie, tak ešte vidíme celú dolinu, hej, všetci. No, paráda. A vidno každého, kto čo robí a tak. A ktoré plodiny máte, sa seje túto sezónu najviac? Najviac? To tak rovnako zhruba, no najviac, tá pšenice asi najviac je, najviac pšenice, teraz tie jarný jačmen je nejakých 150 hektárov, zimný jačmen je 50, repky je tiež necelých 150, pšenice asi najviac, kolo 200 hektárov je. Takže pekne. A príprava pôdy, akože na jar robím s tým a v jeseni ešte máme Opal Agri kompaktor. Keď robím ja s horšom a že treba už dačo, tak kolega berie a kolega pripravuje tiež s tým Opal Agri, hej, keď náhodou, že chcú raz, dva. A potom ja už prekápčem a idem s tým, s tou hejou. Takže ty máte vlastne ťaháš tú hevu, hej, s traktorom, potom ten Horsch Tiger, čo je ešte? Terán. Či vlastne Terán, tak? Terán, hej. Už mi Terán, a ešte... To tie válce nasíľaš, utlačacie, hej, to sú tie roboty také, hej, čo mám ja s tým traktorom, no a potom zase s tým druhým svendom postrekujem, srabujem prípadne, keď treba nejaký odvoz, hej, balíkov alebo žatva, ale už si žatvu ja... Nevozíš žatvu od kombajnu, alebo... Ja takedy som vozil, ale odkedy mám ten traktor, už ja nevozím malo. Pekné stádo. No, majú veľa repku, tá... Pripravené, to je kávé. A skúšal si máte tú sedmičkovú radu toho Dojča? Neviem, tak som v ňom sedel. Ale ako nerobo sedí nič, hej? Nie, tam my si nesadáme tak do traktorov. Každý má pridelený svoj. Áno, každý má svoj a keď aj neni v robote kolega, ktorý, tak traktor stojí. Hej. Traktor stojí a ide sa s druhým traktorom, alebo hľada sa alternatíva, že proste dá to spraviť. Hej. Málo kedy sa stane to už len keď... Tak teraz bol kolega ako jeden chorý, hej, koľko 4 dní bol doma, no tak prinujoval.
ten druhý z jeho traktorom, ale také roboty, že by s 340-kou takto šiel, alebo s 250-kou, alebo s tým Fendom. To, ale to je že... asi najlepšie, lebo každý má svoj stroj, každý sa o svoj stroj stará. Keď aj dačo je, hej, tak hej, to je iný, hej, len keď dačo sa pokazí, alebo čo tam vieš, že tebe sa to pokazí. No však. Takže snažíme sa aj tak, že neberieme si stroje, že ani nikto vie, každý vie. Veď máme po dva traktory pomaly každý, hej, takže ani nemáš dôvod už na čo. Takže máte i s tým traktorom vlastne neboli nejaké vážne poruchy, nemal? Tak ako také bežné veci, hej, boli tam ako nejaké detaily, lebo hej, to bol prvý dočvar na Slovensku, tak nejaké detaily sa, ale v rámci zaruky sa to porešilo. Vtedy, no a keď teraz dačo vyskočí, tak hej, tu si len rok na kabíne som menil, hej. Semering na predne naprave sme menili jeden, hej, a také detaily, ale ináč, akože zatiaľ motor v poriadku, prevodovka tiež, to nie je pochyb. Oni motory majú svoje Deutsche, že? Hej, to je ako Deutsche motor. To je dobré. Prevodovku majú tiež svoju, to je tá TTV prevodovka, takže... To akurát také veci, hej, čo už dačo si aj sám opravíš, hej, keď ti dačo také vyskočí. Hej, dajaká hrdica, alebo čo. No, však to sú také bežné veci. Hej, to my si tu sami riešime, hej. Servis tiež, ako keď je dačo treba, tá pribehnú. Majú vás tu blízko. Hej, po Prádi sú, vieš, takže to... Vieš, paráda. Matej, a čo sa týka tej heavy, nejaké údržby? Tak je to jednoduchý stroj, alebo... Tak jednoduchý stroj to je, ako celkovo je to dobrý stroj. Je tam toho dosť, lebo má 84 radličiek a 7,5 metra zabere. Hej, že ma husto vidíš, pozri, že keď prejdeš po ránu, to je pekne rovno. Je. Hydraulický smyk tam je vpredu, hydraulicky nastaviteľný, to je doplnková vybava, ako, lebo bol ako mechanický. Vtedy akože keď základná vybáva. No a... No a mastím, vieš, pravidelne mastím, hej, je tam skoro 40 mastníček tam je. Neviem, presne by som musel porátať presne. A ale mastím. Každý deň vlastne... Ako ťahlo a valce mastím každý deň, keď sa mi dá. Hej, a už ráma a tie veci také, hej, čo sú menej náročné, ako menej zaťažené, tak každý druhý sa snažím. Hej, ale vždy sa snažím si to prejsť ráno, premastiť, popozerať, hej, už keď končím na fajron, tak už si pozriem, hej, že čo mi treba meniť, alebo také nožiky otáčať, alebo čo. To si to večer prejdem, že ráno, ak prídem, tak už rovno idem na to, hej. Ale robí to fakt peknú robotu. Hej, tak tu je Borane, tu je tá strana Jezorana s podmietacím pluhom. A tam tá strana, čo sme šli, to som s tým horším robil, vieš. Matej, ale u vás sa neriešil, a ešte nejaké iné narady od Heavy? A čo sa mi zdalo, že čo si rozprával raz, či to sa mi len zdalo? Neviem, teraz už nepamätám. Hej, disky sme mali na skúšku. Aha, na skúšku ste mali disky, hej? Hej, to som ťahal 5,5 metrové disky, také veľké taniere mali. Neviem teraz, jak sa to volá presne. Ale pekne robili tie disky. Ja to sme mali na skúšku, akože demostroji išli z Prešova a v Prešove to dáde skúšali a potom ako nám ich tu požičali na 3 dní som s nimi robil asi. No a potom ich zobrali preč. A Matej, a potom na žatvu chodia u vás vlastne k vám kombajny do sú New Hollandy, či? Teraz ako chodili New Hollandy takedy a teraz chodia klasy, teraz klasy boli. Aha. Iný službar, lebo ten predtým službar akože mal dosť viac hektárov nabral, pôdy svoje, no tak ako... Hej. Hej. A vlastne som aj stretol toho roku ich, ak vychádzali z poľa od vás. No tam vo Vlkovej som natáčal, to boli oni. Ako New Hollandy chodia, ale chodí ako vytrasadlové teraz. Mm-hmm. Oni chodia na to druhé stredisko, hej? Oni tam väčšinu do Vlku, tu väčšinu tie klasy, rotory, hej, ale potom sa to mení, je dosť rete, vieš, a tak ako ide, hej. Hej. A bola spokojnosť toho roku? Tak ako, no, vedúci, keď je spokojný, tá je všetko v poriadku. No však. Vieš, nie? To čo? No sa presne. Máte i vy pristali také na toho dojča, také dvojmontáže ešte? Hej, no ale tam...
Ale pomohlo by to teraz napríklad? Akože keby väčší záber bol, to hej, lebo ja som ťahal aj kompaktor 10 metrový opal Agri som ťahal. Aha. A vtedy bolo cítiť, hej, že tie dvojmotáže by trebalo. A to sme mali tiež na skúšku ešte predtým, jak tá Heva je prišla, lebo sme skúšali viac kultivátorov aj kompaktorov. No a nakoniec akože sme sa rozhodli pre tú Hevu, lebo mali sme aj tú Hevu ešte dávno, keď som ešte so starým Dojčom robil. Zo 6,45, tak som 5 metrovú Hevu túto ťahal, hej. Aha. No a potom sme ešte, akože neskúšalo sa nič po tom časom. A jak som dostal ten traktor, tak sme skúšali aj tie aj kompaktory. Sme mali aj strom, bed na 7 metrový, ten opal Agri 10 metrový som mal. Multivu som ťahal 8 metrovú s tým tiež. A potom už nakoniec ten tu, hej, už sme ako na skúšku a aj rostol ten Hevo, lebo aj vedúci sa rozhodoval, že medzi Teradánom a Eurotillerom, hej, lebo ale Eurotiller má, zase nemá válec, hej, aha, ako taký válec ťažší, hej, oni taký válček tam mali, že no slabý válec na jeseň pre nás bol. A čo sa týkalo toho Bednaru? Bednar bol dobrý stroj a tu tiež ako len také demo bolo. Aha. Hej, akože chceli to riešiť najprv a potom dajak, neviem čo. Hej. Že ani ten Bednar nebol zlý, tiež peknú robotu. No zase tam je, vieš, na tých kompaktoroch je valčekov veľa a zase keď chceš ísť skoro na jar, hej, tak sa to zabíja? Problém je, bo ti zapcháva, hej, mi zapchávalo tam, keď sme tak skôr chceli ísť a s týmto ideš a vieš, tu ti tady valce veľké nezabíje, tak. Hej, zase potom sme mali tú multivu bez valca, hej, zase no, na jar dobre a v jeseni ti treba váleť trošku na tie druhy, hej. Takže potom sa to dajak akože rozhodlo, že ideme, túto pretneme. Máte, a čo sa týka toho terána, tak teráno v pohode dojsť s tým teránom? Keď... Akože taký poviem, že keď som na hlboko tak robil miestami, tak... Už mal dosť, hej? Mal dosť, hej, by trebalo 400 koňový traktor. V našich podmienkach, hej, nehovorím, hej, že inde, jak by sa to chovalo, ale v našich podmienkach ti poviem, že... Ono, že by trebalo akože, keď na hlboko, potom robíme tak do tých 20 cm robíme, hej, že zhruba, no tak, počkaj, prepnem si onú liniu. Máš pekne poliatu, hej. Hej, mám uložené, vieš, lebo tak sa robila celá parcela, vieš. A teraz musíme kvôli svalovitosti, musíme teraz to akože tak zrobiť, že ono. Vieš, už minulý rok sa kukurica tak siala, potáďal, hej, zhruba dane, tak sa siala a tu sme siali tak. Mm-hmm. Vieš, no a teraz aj tak sa chce, ako vedúci chce, že by sme aj tak jačme, hej, tu. A tu je, tu bola celá parcela a tu je vyorali na zemiaky. Aha. A tu stredok nechali, hej. Nechali na zemiaky, lebo tiež boli tým ekoschémam a svahovitosti, tá na vrchu, hej. No a teraz tu si vyťahnem, že viem, že... Tade a budeme túto časť robiť teraz na to. Pekne. Pekná robota, isto. Ale už sa aj praší pomaly. Hej, tak tu je zatiaľ táto parcela, hej, od pondelka čo robím, no tak táto je najsúkšia, hej. Mm-hmm. Už teraz, hej, lebo už aj preskladá čo za tie 2-3 dní. No a... Vieš, ak to táže, hej. A navigácia máte v poriadku, ide? Ide, hej. To nemám tu presnú, hej, mám len do tých 20 cm. Hej. Ale na kultivátor a na tie roboty to stačí, vieš. No ešte presne. Vieš, takže na tie roboty to stačí a to ani nikto nerieši, vieš. Asi záber mám nastavený na 7,20, hej. Takže no, ti to parádi. Trošku rezervár ešte. Hej, hej, bo v kopcoch, vieš, keď som dával na 7,40, alebo tak, vieš, už bolo vidno, že pasík tu necháva. Hej. Hej, takže... A teda máte, keď tak robíš takú parcelu, tak to hnojivo ti vystačí, či? Tak akože tu mám 400 litrov, to mám na 40 hektárov toho azotéru. Aha. Veď, keď idem pod kukuricu, to akurát sa riešilo na jeden deň, hej. Zhruba tých 40 hektárov, že by sa spravilo. No a väčšinu, vieš, už by chodia siať, hej. No tak čo, ja jeden deň dopredu narobím, už druhý deň, že nie som do večera, bo čo 40 hektáre. Veď, keď tak si aj, mákneš od rána, tá... Vládneš. Ideš o 5. domov,
Už služby chodia, už vám teraz tiež mali nový traktor, už nie? Hej, už aj sejačku budú mať novú. A minulé boli ešte, minulý rok boli sú starov ešte, hej? 8-ko boli, hej. Ale John Deere už mali parádny, 8000, 8R410. 410, hej. A teraz už prídu vlastne s tempom, s Vedekštadom? Mali by prísť, že neviem, že čo. Ale nesené tempo, hej? Hej. Už potom, keď ideš zrobiť video s nimi, debatovať. Veru. Dobrá partia chodí. Bude... Dobrá partia chodí, vieš tak. Však. Ten John Deere tiež parádny stvoj. To John Deere. Parádny. Vieš, že John Deere je John Deere, no. Však. Takže tak. Takže vlastne, no, my si s Matejom ešte povieme niečo zvonku okolo kultivátora a potom nejaké ešte zábery z drona. Takže vlastne teraz si s Matejom prejdeme kultivátor Hevu o zábere 7,5 metra, vlastne od začiatku, od pravítka, od závesu až po koniec, po vlastne to rameno, na ktorom vlastne drží celý ten kultivátor. Takže Matej, tu to vlastne celé začína, hej? Hej. Tu máme akože pravítko, hej. My sme vybrali možnosť pravítka do trojbodového závesu, takže je to kategória 3. Mm-hmm. Možnosť je, hej, v knižke vidno, že aj do spodného ťahla môžu, majú, hej, záves, že toto tu sa dá vymeniť, hej, že do ťahla máš. Hej. A tak majú tam ako hej, oka väčšie, menšie. My sme vybrali túto akože verziu. No a Heva má celkovo 3 hydraulické okruhy, hej. Táto je na sklapanie mám. Tu mám na smyk a tu mám hore dole, hej, celý kultivátor. Hej, toto mám na azoter, hej, celé ovládanie na tú, hej, aplikáciu azoteru. Toto je už vlastne dorabané, hej. Toto je už dorabané, hej. Toto sme si robili my, hej, tento rám, a toto nám už dali chlapi z azoteru. Aj toto tu, hej, tieto trysky, všetko, toto už robili ako oni, hej. Mm-hmm. Ja som si to len prerobil tak, akože by mi to lepšie fachčalo. Takže, no a máme tu, hej, celkovo, tu mám ako, hej, keď, hej, tu sa vyhneš ho, hej, to mám jeden okruh a druhý okruh mám zase na sklapanie. Aha. Takže, sklopíš, hej, to mám. Hej, a tretí okruh nie je voliteľný, ale tretí okruh je ono, tretí okruh je smyk. Hej. Hej, že pekne hore, dole si ho pritlačím, alebo zatiahneš dajakú brázdu. To si vieš tiež ako z kabíny ovládať pekne, hej? Všetko, hej. Tri okruhy sú, no a potom je tu, hej, vidíš, tu sú podložky. Tieto podložky sa dávajú, ja mám ťahlo v rovine, hej, keď dáš dole, keď dám dole, hej, ja sa snažím dať ťahlo do roviny. Ja ho mám väčšinu v rovine, tak sruba, hej. To, keď máš akože možno nižší traktor alebo vyšší traktor, tak podľa tých podložiek, lebo keby si nedal ich, tak rieš, hej, rie ti to v zemi. Takže ja podľa tých podložiek mám to už tak oskúšané. No a prvé máme tu kupiče koľají, hej, už to tiež je voliteľná vybáva na stroji, hej, to bola akože prikladková, hej, kupiče koľají, no a potom je ten hydraulický smyk. Tu máme zase ten azoter ešte. Takže to akurát tu vlastne je... tu streka ono, hej? Tu je ten problém akurát na tom, že vieš, práši sa ti a ti zaniesie tie trysky, hej? Že musím očistiť, alebo mám takú, vieš, a trošku s takým drotičkom tenkým, hej, prejdem, že by mi to strekalo, lebo keď tak je sucho a ti práši všade, už potom pod kukurice, keď robíme, už je už sucho tu riadne, hej, takže... No a máme tu potom 4 rady... Gama hroty zhruba, hej, takže malo by byť 80, malo by byť ich 84, hej. Pekne na husto. Na husto sú, tu sa nastavuje hĺbka, vidíš, mám tak zhruba, hej, že nie je tu hlboko, hej, pod kukurícu už dávam hĺbšie, hej, už do tej rady dávam potom. Aha. Toto už je už veľmi hlboko, je už hrnie mi zem až, hej. Tu keď dám, potom už s tou rádou sa bavím, buď tu dám, alebo tu už trošku hĺbšie dám pod kukurícu, alebo keď sú horšie podmienky, čo treba, hej. Sa dáva hĺbšie, no a máme dvojitý válec, hej, sú viac typov válcov, je bol aj jeden... Dalo sa navoliť, hej, že ktorú si vyberiete variantu. Hej, a jeden bol aj napríklad jeden válec taký nožový, aj so zadnými prutami tam bol, hej, ale vtedy sme mali na skúšku
ten 5-metrový kultivátor, no tak taká bola verzia, no tak takú sme, vieš, zvolili, hej. Takže celkovo. A tu je za ním vlastne ešte jeden a tu je ešte, hej, ten ako taký na hrubo a ten už tak najjemnejšie, veď vidíš, že... Pekne, pekne to robí, vidno, že aj... Vidíš, vlastne, že jak to robí, hej. Pekná takže robota. Jednoduchý stroj taký, hej, ložiska, čo tu máš, hej, 2, 4, 6, 8 ložisk. No a premastíš, hej, vidíš tie one. A tu máš akurát, toto je na tom stroji dobre. Vidíš, že ti, že keď aj záber, aha, pozri, hej, že drží na tých dvoch čepoch. Aha. A ti kopíruje pekne, hej, že keď máš aj nejaké diery, alebo roklínu dajakú, alebo dáčo, vidíš, že pekne ti, hej. Není to na pevno, ale je to... Hej, drží na tých dvoch, hej, toto má s tým tiež každý deň, hej. Uh-huh. Takže už tie veci, už toto, každý druhý, alebo jak. No a takisto potom, keď ho zložíš celý, tak potom sa on tak usádne, vieš, lebo keby som ho nechal tak, jak je teraz, a ho zložíš dohora, tak má vyššie, vieš, on tak pekne, hej. Dobre, to je riešené, len akurát je vysoký stroj a úzky, hej, stabilný, akože taký je, mm-hmm. Vieš, že má len 2,50 alebo 2,60, má šírku, tak je to tak, že hojda sa, vieš, ale to zase není taký problém, bo pomaly sa jazdí, nejde to tak, hej. Vyzerá dosť celkovo, by som povedal, je tak robustne, tá Heva. Hej, dosť ťažký kultivátor je, vieš, a tu máš tak svetla, hej, si sklopíš. Už vlastne. Hej, že ako na prepráva, ale ja ich mám teraz tak, že keď náhodou, vieš, bo nechodím teraz po ceste tu, hej, po Chotári, iba sa chodí, hej, tá. To si sklopím, že by náhodou nejaký kameň alebo čo, keď z kolesa. No a čo ešte také tu by mohlo byť? Hej, dobre, akože spokojnosť je dobrá s tým strojom. Akurát na tú prepravu, hej, hovorím, že je dosť vysoký. Hej. Hej, a no, ale už keď sú také akože krivoje, že dáde na pole, tak ja si ho rozložím a tak prejdem, vieš. Že by sa mi nevyvrátil. No, paráda. Hej, takže... No a ešte na toto nastavenie hĺbky je dobré, lebo som robil raz aj luku. Aha. A si zober, že som dal ho celkom na plítko, hej. Mhm. A normálne tak som robil, lebo bolo diviako porité. Ty si to vlastne zrovnával, hej. Tak som so smykom rovnal a toto už len tak boli tie one, vieš, že len tak akéby prebraňovali, že dal sa ten stroj využiť aj... Nejaké lučné brány nejaké, hej. Hej, nejaké lučné, hej, brány by sa dal využiť, akože to je taký môj poznatok. Paráda, takže aj v tom si to vlastne využil na nejakej... Hej, vtedy raz sme mali takú onu, že no tak smyk som dal, hej, smyk som dal a toto už len tak lízalo a valce pekne to zapravili. Hej, pekne tá luka vyzerala celkovo, aj vyrovnána mm-hmm. bola, hej. Takže... No, super. Takže akože tak jednoduchý stroj, nerobili sme na ňom nič, akurát tu na tom smyku vidíš, ešte ten smyk sa tu dá, máš hydraulický, hej, ako nastaviteľné takto. Ale ešte si ho môžeš aj vidíš, tu máš ešte aj pridvihnúť vyššie, nižšie, hej. Ako mechanicky, hej, mm-hmm. máš dve one, hej, jedno, druhé na jednej strane a tam tiež máš také zavity sú v tom. Dá sa pekne nastaviť. Hej, že sa pekne nastaví aj výška, lebo napríklad, čo sme boli pozerať na jeden 7,5 metrový, tak oni nemali tú hydraulickú verziu, aha. ale mali len to, hej, že oni mali to už nastavené akože z výroby, a len výšku toho smyku si aha. už, vieš. No ale ja som chcel, že by mal aj akože, lebo predsa si potlačíš, čo ti presne. treba, hej. Takže Rada. Toto, no a hej, tu je, vieš, tu tiež je to tá strana. Rada. Tak je to, že akože rám stroja je a toto už je ako druhý rám, aké by, mm-hmm. hej, že drží aj. Na tých čapoch a pekne sa ohyňa, kopíruje ti to, hej, zadné kolesa sú, hej, počas práce v ľufte. No a celkovo. Ty si potom máte ten prítvar a to všetko nastavuješ pomocou toho tých zadných kolies, že viac ich pridvihneš alebo spustíš? Nie. Kolesa sú stále iba v, ako, stále sú v, hej, vo vzduchu, hej. Vo vzduchu sú a prítlak ako celý stroj si myslím, že dosť je ťažký. Ťažký je, hej. Hej, a už prítlak ako celý stroj je váha stroja na válcu, hej. Uh-huh. Takže, vieš, tu si myslím, že a tie válce sa dajú ešte aj kombinovať, že môže si ich dať naopak. Vidíš, hej, že tu sú tie one. Aha, vymeníš to. A vymeníš, že tá Heva, firma Heva robí tak, že aj keď máš iný typ, že keď by som chcel teraz, aha, chcem iný válec, toto dáš preč a vieš, druhý hej. válec tu dáš kľudne, hej. Abo toto si otočíš, že chceš ich naopak dať. Hej. Je to vlastne dánsky výrobca, hej? Dánsky výrobca, hej. A kúpené to je cez firmu Matech, mm-hmm. Radošína. Hej, oni takže vlastne to aj servisujú? Hej, tak ako tu nemajú čo servisovať, hej, lebo všetko ja si mením sám, hej, tie veci. Pera, pár pier, hej, tu mám aj jedno odlomené, vidíš, akurát sme trafili, jedno mám odlomené, no a pera si vymením, to za sezónu 10 pera zhruba vymením, no, vieš, a super. Nožíky vydržia jedna strana,
tak jar vydržia, vieš. Uh-huh. 300 hektáre isto vydržia, možno aj viac. No, super. Jedna strana, vieš, potom otočím. Hej, 500 hektárov je jedna sáda mužikov, vieš. Jedna strana, takže ako celá sáda by ono, vydržala 500. Aj mám sruba ročne robím tých 500 hektárov, tak priemer, hej, paráda. Že dajakých teraz mám. Máme ho od 2019, od jary, takže teraz je, ktorá, 6. sezóna už bude, vieš. Takže 19. jar už robil, hej, takže... Super. Dobre, máte, tak ja ti veľmi pekne ďakujem aj za takú prezentáciu stroja zvonku. Takže dúfam, máte, že sa uvidíme zase ešte počas tejto sezóny pri nejakom videu. No, tak teším sa ja. Tak ďakujem, máte ešte raz a... No, taktiež ďakujeme za sledovanosť. Že majte sa pekne. Čaute. Čaute.